Ja som bol v New Yorku v čínskej reštaurácii neoficiálne s Marianom Labudom. A tak Marian sa dostal do takej dobrej nálady a keď bol už v dobrom rozmare, tak len tak zdvihol ruku a skríkol Piťuka! Bez príčiny. A pribehol čašník, zrejme, keď bola zdvihnutá ruka. A tak to pokračovalo a potom po rokoch som sa díval na televíziu a bol tam jeden chlapík, ktorý žil niekoľko rokov v Číne a rozprával o tom, ako sa mu tam žilo. A ten reportér, to bolo na českej televízii, sa ho pýtal, a viete aj po čínsky? No, trošku viem. A on hovorí, no, jak sa čínsky řekne napríklad pivo? A on povedal, piťuka. Tak Marian vedel, zrejme. Piťuka. Teraz ty, Olga.